Nie. Nie, to ja nemienim. Ja to nepodpíšem. Prečo? Lebo sa mi tie vaše vylepšenia nepáčia. Pozrite sa, ja nebudem podporovať nejaké úsporné opatrenia, ktoré v konečnom dôsledku vyťahnú štátu z vrecka ďalšie peniaze. Nie. Nepodpíšem. Povedal som, že nie. Česť. Ministerstvo súdne. Dvorství, áno? Prosím, to je vylúčené. Prosím, to nemôžeme stihnúť. Nie. No dobre, ja to skúsim, ale... Dobre. Dobre, česť. Tak dlho robíš? Už si mal dávno spať. Tak pa. Zase prídeš až ráno? Veci už chlap. A chlapi sa predsa neboja. Rozhodne nikomu neotváraj, Konštantín. Prosím, Dvorský. Viete o tom, že je 4:30 ráno? Zrejme si neuvedomujete, že aj námestník má právo spať. Čože? Kedy? Hneď som tam. Vydržte, hneď som tam.
včera som ťa prosila, aby si utrel prach. A neurobil si to. Nezatelefonuješ niekomu, aby ma odviezol s papierom do školy? Len si ho pekne odnes sám. Keby si mi kúpila bicykel, odviezol by som si ho sám. Ale ty len sľubuješ a sľubuješ. Aby ťa zrazilo nejaké auto. Dával by som si pozor. Ahoj. Ani ma nepoboskáš? Tá dobierka prišla už v pondelok. 3 dni vám vyzváňam. Kade chodíte? Koľko ste platili? 24,50. 24,50. Áno, 24,50. Okamih. Pán sused, k vám už upratovačka nechodí. Ale má ťažkú cukrovku. Odkázala mi, že už nevládze. Ozaj neviete o niekom spoľahlivom? A ja by som vám nestačila. No, sa páči. 24,50. A syn by vám to dovolil? Určite, keď ide o vás. Vy ste taký významný človek, pán suseda. On, Viem, podal si nám žiadosť na miesto psychológa. keby ste sa mi za neho prihovorili. Prepáčte, pani susedka, ale my nie sme sociálna inštitúcia. Príjmu najlepšieho z konkurzu a prihlásilo sa nám ich 12. Je to múdry chlapec, pán suseda. Vy ste taký dobrý človek. Rozumiem, tu máte kľúče od bytu. Budete to tu mať všetko v najlepšom poriadku. To som rád, len na papiere mi nesiahajte. Nehnevajte sa, ponáhľam sa. Dovidenia. Dovidenia. Ujovia! Ujovia! Prosím vás! Ujovia! Odvezte ma s papierom do Dovidenia. školy. Ujo, prosím vás! Nezdržuj, Fagán. Nie som Fagan. Ty... Cicvor Pišingerský! Dvorci, prosím. A čo? Tak zvolajte poradu na večer. Ako to, že sa to nedá? Máte sklz, máte, tak si to vyriešte a v pondelok mi podáte správu. Už ste tu zasa posledný, súdruh námestník. Nikto ma nikde nečaká. Lenže mňa čakajú. 3 deti doma. Po 17. hodine okrem upratovačiek nik nemá ostať v budove. Ten obežník ste podpísali vy. Už by som chcela upratať. S tou Hrabalovou sa to nedá vydržať. Zasa ma vyhodila. Z toho si nič nerob. Pred hodinou vyhodila riaditeľa. A toto je čo? Ja som chcel udenáča, nie sardinky. Väčších nemali. Tak som ti kúpil 2. Nevymýšľaj a jedz.
Nikdy nepochopím, prečo žiješ sám. Robíš do úmoru a ženieš do toho aj druhých. Musíme prečo si žiť. Vyzeráš strhaný, Ale nezapáraj, nie si mi žena ani otec. ale bol som jeho pobočníkom. A teba poznám od malička. Nezačínaj už zasa s tou vojnou. Ja len, aby si sa šetril. V Lani ťa už obchádzala tá zubatá. Telefanta, dostal som 3 injekcie a všetko bolo v poriadku. No istotne. Ale k lekárovi si už na kontrolu nešiel. Lebo nebolo kedy, pochop. Mal by si sa šetriť. Šetriť. Hodnoty treba šetriť. Človek sa už prispôsobí. Tedy ja idem. Sľúbil som, že ráno to odovzdám ministerstvu. A prečo si sľuboval? Zase budeš do rána hore. Ale v nedelu by sme si mohli zahrať preferanc. Keď ráno uvidíš direktora, tak mu to povedz. A tam za to mi prepáč, Starky. Konštantín. Konštantín, prečo ešte nespíš? Nemôžeš aspoň raz zostať doma? Veď vieš, že mám službu. Tu si mala včera. Sadni si ku mne. Aspoň na chvíľu. Keď ja naozaj musím ísť, vieš? Tak pa. Pa. Prečo nás klamal? Rumteles. Prečo? Dobré ráno. Dobré ráno. Toto dajte riaditeľovi na podpis. Áno. A nikoho si nepúšťajte, pre nikoho tu nie som. Ale o pol hodiny prídu súdruhovia z progresu. Tak si niečo vymyslíte, nech prídu o 11:00. Áno? Na výbor dnes nepôjdem. Prečo? Lebo nemám čas, preto nepôjdem. Súdruh námestník, keby ste mohli tých súdruhov z progrestavu, viete, prišli až z Košic. Už som vám raz povedal. Magduška, prineste mi pohár vody. Áno. Súdruh námestník. Súdruh námestník!
úlohy už máš? Všetky som si spravil v družine. A v žiackej máš niečo nové? Jednotku ščítania. Čo je pani Kristeková? Dobrý deň, Dobrý prajem. Servus. Tak si predstavte, už 2 dní zháňam suseda. Telefonovala som mu do roboty, lebo pre ňoho prišla dobierka. Predstavte si, vraj má infarkt. Tak mu nesiem do špitála toaletné potreby. Možno, že to neprežije. Chudáčik, vždy bol tak sám. Prosím vás, kde je v nemocnici koronálna jednotka? Na prízemí, ale spýtajte sa vrátnika, on Dobre, vám to presne potom vám povie. všetko porozprávam. Dovidenia. Dovidenia. Konštantín! Idem. Dobrý deň. Mami, čo je to infarkt? Puknuté srdiečko. A dá sa to opraviť? Niekedy. A prečo nevždy? Neviem. A prečo bol ten Ujo sám? Neviem, či bol sám. To nie je naša vec. Otváraj a nestaraj sa o cudzích. Prečo? Nech sa každý stará sám o seba. O teba sa nestará ani vlastný otec. Ani ty niekedy. Súdruh námestník, príjmete návštevu? Už smiem? Je to súdružská návšteva. Delegácia. To by mi pán primár dal. Nech sa páči. Vítaj. Ďakujem. Štefán, a čo si ty vyraboval? Kvetinárstvo? Oderová. Predsednička je na školení. Od základnej organizácie mňa vyslali a tu ti posiela riaditeľstvo. Ale to sme s riaditeľom. Je na služobnej ceste, ale už sa teší na kartičky, keď vyzdravieš. Dovolíte? No tak. Ale to rozťahuje cievy, sestrička. Hej, dajte to sem. Súdruh námestník celý týždeň prekonával krízu. Ale ja sa cítim dobre, chcem ísť domov. Zavolajte mi primára. Ležte, prosím vás. Zase začínate? Necvičte toľko. Stará dievka. Ale nás nedobehla. Pozri. Nesmiem, Štefan. Škoda. A čo v podniku? Nehapruje to tam bezo mňa? Chýbaš, ale privykajú. Nevedno, kedy sa vrátim. Hádam celkom neodvyknú. To je pekná utecha. Poď sa pozrieť. No, čo povieš? Taký veľký šrác a spí s pandrlákom. To je Brunteles. Brunteles? Prečo mu to dovolíš? Poď. No tak.
Tam sa pozrime. Pekné Margarety, mladá pani, nech sa páči. Podrž to, prosím ťa. Súdruh námestník. Á, Martuška, Čo dobrý súdruh deň. riaditeľ? Konečne vás opäť vidím. Ste zdraví? No, Počkám ťa vo Vieche. Majú dobrý veľplyn. Nech sa Dobre. páči. Tak čo? Kedy to zase v robote roztočí? neviem, či skoro. Najprv musím ísť do kúpeľov, potom na akúsi komplexnú prehliadku a po nej sa uvidí. Ukrutne nám chýbate. Ste ma vôbec nenavštívili, Martuška. Viete, aké máme v robote fofry? Prepáčte, to je môj snúbenec. Dvorstí, teší ma. No musíme ísť. Tak nám napíšte aspoň kartu z tých kúpeľov. Dovidenia. Dovidenia. Obzeráte znovu svet, pán sused? Čo dobrého ste nakúpili? Dobrý deň. Dobrý deň. Dietné drobnosti za kopec peňazí. Ahoj. Ujo, vy žijete? A prečo by som nemal? Teta hovorila, že ste dostali infarkt a že to neprežijete. Ja ti takú jednu, ty som jak jeden. Nie, nerobte to, pani, prosím vás, to netreba. Ako vidíš, žijem. Ja som Dvorstí. Cirháková, teším. Dovidenia. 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 A nehnevajte sa, prosím vás. To nič. Inteligent. A koľko má doma krásnych a drahých vecí. A teba by som najradšej... Nechajte ho, veď je to dieťa. Gauner infarkt nedostane, ale poriadny človek a navyše inteligent, raz, dva. Víno dúfam smieš. Na zdravie. Na zdravie. Aby si bol čím skôr medzi nami. A? Odporúčajú mi pohyb. Chodím na dlhšie prechádzky. Ja sa cítim už v takej kondícii, ako voľakedy, keď som behával tie stredné trate. Znamenitý si ty bežec. Ešte aj hrobárovi z lopaty si ušiel. Štefán. No. Prosím ťa, už aj si to zober domov. Len nehundri, ja nič domov vláčiť nebudem. A na tieto čerešne som pyšný. To sú z toho stromu na konci záhrady. Prvý rok zarodil. A v podniku? V podniku čo je nové? Chystajú reorganizáciu. Nechcem. A mne zasa chcú predlžiť liečenie. Tunajší primár má také čudné reči, nechce uznať, že som už zdravý. Dobre vyzeráš. Aj sa cítim taký zdravý, že by som mohol do bývalé, prosím ťa. Aspoň budeš mať čas na doktora. No, to si oni myslia. To, že nič nerobím, to mi ide na nervy. Je mi dlhý čas. Už by som chcel skúsiť tie fofry v robote. Riaditeľ chcel prísť za tebou na rozumy. No, tak vezmi si. Nechcem. Komisia ma poverila, aby som vám tlmočil jej rozhodnutie. Po tých kúpeľoch sa cítim výborne, pán primár. Srdce mám ako zvon. Žiaľ, to je iba váš subjektívny pocit. A objektívny nález je zlý? Pracovať vás už nepustím. Pán primár. Chcete si ešte požiť, však? Veď mám iba 50 rokov. Áno, ale srdce máte zodraté ako 80-ročný starec. A máte aj labilný nervový systém. Mohli by ste vydržať mesiac, dva, možno aj pol roka, ale potom by ste čoraz častejšie boli u nás. No a napokon... Nemôžete ma takto hádzať cez palubu. Pán primár. Bránime vás iba pred čímsi, čo by vám strpčilo a skrátilo život. To je krutý ortiel. Snažte sa mu pozrieť chlapsky do očí. A pochopte, že tí podľa vás bezcitní lekári ho vyslovili vo vašom záujme. A tak si hovorím, chlapče, letné dni tvojho života predčasne vymenia sichravé dni jesene. Ale tak to už v živote býva však. Budem na vás spomínať v dobrom. Dúfam, že aj vy na mňa. Inak vám ďakujem za krásne
pamiatkové dary. Na zdravie. Dovol, aby som ti predstavil tvojho nástupcu a vám všetkým môjho nového námestníka, súdruha Sitára. Srdečne ho medzi nami vítam a verím, že svojim mladým elánom strhne nás všetkých k ešte väčším budovateľským úspechom. Dovolíte, súdruh dvorský. Sitár. Koľko máte rokov? 33. Zdedíte po mne čistý stôl. Dovolíte? Na zdravie. Na zdravie, Na Marduška. zdravie. Na zdravie. Ľúbiš ma ešte? Konštantín, prosím ťa. Prečo mám také mrzké meno? Pravda, že ťa ľúbi. Ty môj chrobáčik. Ak ma ľúbiš, nikam dnes nepôjdeš. Každý máme povinnosti. Nejdeš do roboty, neklam. Máš jedného uja. Vieš, roky sme boli sami. Iba my dvaja a... Nestačí ti, že ťa ľúbim ja. Bola by som rada, keby ste sa skamarátili. Nebudem ho ľúbiť. Nechcem. Tvári sa ako pred kremáciou. Tiež sa. Aj minister ti napísal. Vráti sa k rybačke. K známkam, k minciam. Konečne máš neobmedzené voľno. Čo si s ním počnem? Prepáčte. Čo by ste si vypočali s toľkým voľným časom, súdruh riaditeľ? A ty čo mi vykáš, keď sme si aspoň 10 razy potýkali? No, vrchnosť je vrchnosť aj v súkromí. Koťuha jedna. Máš tu šoféra, direktor. Vraj by dnes nerád prišiel o seriál. Najvyšší čas. Ak sa budeš cítiť sám, príď na kus reči. Treba poradiť. A nie len mladším. Vezmeš aj Štefana? Pravda, že? Poď. Dovidenia. Zdraví. Dobrú noc, chlapci. Dobrú noc. Ďakujem vám. Dobrú noc. Dovi. Ujo! Ahoj, Ujo! Ahoj. Prečo nespíš? Čakám mamu. Ujo? Kde ste boli? Dlho som vás nevidel. V krásnych kúpeľoch. Ale už choď dnu, lebo prechladneš. Dobrú noc. Dobrú. Dobré ráno. Dobré ráno. Označili vás pán sused. Čo? Nie, iba zaradili. Dobrý deň, Ujo. No ahoj.
Teraz budete mať garáž ako nebo. Myslíš? Teraz už nezomriete. Však jo. Chlapče, umrieť je to jediné, čo človek naozaj musí. Dnes vám to rýchlo uschne. Ale neuschne. Nemám dosť farby. V tej druhej krabici bola žltá. Drogeria je blízko. Blízko, ale takto? Odveziem vás. Čo? Postráž to stricovi. Tak to vám ďakujem. Takže ste na voľnej nohe. Srdiečko prikázalo, ale zelenú má aj tak mladosť. Teda sa vás zbavili? Povedzme, ale elegantne. No aspoň ste voľní. Vymenil by som sa s vami. Pozri! A vravil si mi, že nič nechytím. Poď. Ukáž? Fíha, tá je pekná. Drž. Tak. Štefan, A? nemáš ešte jedny kľúče od Budy? Nájdu sa. Da kedy sem prídem sám. Zabíjať čas. Poteším ťa. Budeš mať robotu. Akú? V našej organizácii budeš mať zo pár prednášok o tom, ako sa stavajú mosty. Čo? Ja žiadne prednášky robiť nebudem. Musíš. Už som im to slúbil. Hovorím ti, Štefan, nie. Nevaď sa a jedz. Uvaril som ti rybaciu. Máš ju rád. Takúto polievku vedela uvariť iba moja Klára. Keď máš dobrú rybu, máš aj dobrú polievku. Never. Nikdy sme o tom nerozprávali. Čo? A prečo ťa vlastne nechala? 5 rokov sme s obavami a so šťastím očakávali malého človečika. Nakúpili sme výbavičku a potom sme ju so zármutkom darovali tým šťastnejším. A tak sme sa každý radšej pobrali svojou cestou. Prepáč, nechcel som. To nič. Teraz mám aspoň čas na spomienky. Vieš, Štefan, rozvod s emigrantkou. Prosím ťa, prestaň. Taký rozvod na diaľku trvá 20 minút. Za rozvod mi telegraficky poďakovala. A po 2 rokoch som dostal pohľadnicu. Promovala som v Oxforde, oslavovala som sama. Potom prišiel ďalší list. Stále hľadám, ale nenachádzam. Idem do Kanady, drž mi palce ako voľakedy. Napokon som dostal list od človeka, ktorého som vôbec nepoznal. Autohavária. Ostala po nej len hrbka popola. Na tú trvalú k vám prídem tak týždeň pred odchodom. Nechcela by som na tej Kube vyzerať ako gadžovka. A chlapca, tá beriete so sebou? To sme sa ešte nerozhodli. Kde je to chlapčisko? Konštantín? Dobrá mama však. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak čo, pani suseda? Ako sa má váš syn? Je u vás spokojný.
Sme vám neskonale povďační. Dobrý deň. Dobrý deň, ahoj. Dobrý deň. Tak čo, ty si už nakúpil? Vidíš, mňa to ešte len čaká. Dovidenia, ahoj. Dovidenia. Dovidenia. Stretávam sa s ním na ulici, alebo v obchode už 15 rokov. A prvý raz ma pozdravil. Namyslený hňub. Mýlite sa, pani Justínka. Je to inteligent. Osobnosť. Inteligent? Mama, čo je to inteligent? To, čo z teba nikdy nebude. Ako si mohol tú záhradu tak zanedbať? No. Pozri na tú jabloň. V lani sme usadili. Za to by si zaslúžil árešt. Všetko ti spustlo. Veď vieš, Štefan, že som nemal čas. Počuj, a čo ten môj nový nástupca, ako sa drží v robote? Už ako mladý. Len omlazovať. Podnik ako stará cesta. Lejak rozbahní a keď slnko vypije z blata vodu, stopy sú už inakšie. V útorok mám prednášať v našom kultúráku dôchodcom. To je dobre. Dobre. A čo ak tam polovica ľudí zaspí tak ako u vás? Papier ľudí uspáva. No, nemal si to čítať. A v piatok ma zasa pozvali do vysokoškolského klubu. Mám im vraj povedať, prečo sa v našom meste zbúralo toľko starej krásy. A vieš? Pravda, že viem. Bez papiera? Poviem, čo si myslím, na to papier netreba. Dôchodca už môže všetko. Mňa tak ľahko do penzie nedostanú. Nesmieš zabúdať, že už budeš mať čoskoro 70. Ja som zdravý a necítim sa starý. Pošlú ťa. Budú sa ťa pýtať. Cítite sa dobre? Ako parádny cínový vojačik. Exponát na pozeranie, na počúvanie a vykazovanie akejsi činnosti. Chodíte na prechádzky? Bicyklujete sa? Samozrejme, rekreačne. Na prechádzky chodím, bicykel nemám. Chodím tade rečniť. Dúfam, že nemáte námietky. No ak vás to baví a neunavuje? Mám fúru voľného času, viete? Vyzeráte pokojnejšie, vyrovnanejšie. Sednite si sem. Rozmýšľam o živote. Príbuzných nemám. Ale za to jedného starého priateľa. Starca. Keď si chceme zahrať preferanc, príde ku mne môj bývalý riaditeľ. Žijem pre vlastné potešenie. Máte šťastie. Na to sa to vezme. Som zvedavý, kto po mne zdedí záhradu, rybárske náčinie, zbierku kremnických toliarov, možno zmiznú v anonymných vreckách tých, ktorí ma najdú prvý v byte. Ale veci nech čert vezme. Však áno. Nechceli by ste sa porozprávať s našim psychológom? Človek by nemal žiť pre veci, ale pre iných konkrétnych ľudí. Možno aj pre spoločnosť. Spoločnosť je široký pojem. Ak však nežijem pre niekoho, akým právom žijem? A teraz prosím tichšie. No prosím. Ak sa budete vzrušovať taľafatkami, bude s vami zle. 190 na 110. Ľudia by mali umierať rýchlo a podľa možností uprostred práce. Prečo nažlto, Ujo? Aby sa každý čudoval. Budete mať v garáži kanárika? Keď ma presvedčí, že treba, tak ich budem chovať hoci 100. Aj 1000? Možno aj andulky. Andulky ukrutne škriekajú. Radšej chovajte pštrosy.
Dobre, ale iba 2. Štros je vtáčí slon. Znáša vajcia ako tvoja hlava. To by bolo praženice. Pre celú armádu, čo? Ešte by aj zvýšilo. Dovidenia, Ujo. Ahoj. Čo ti to prišlo na Dostal som chuť na strapačky, tak som si ich urobil. Dovidenia, Ujo. Dovidenia. Čo ti to prišlo na dones mi ich sem. Lebo som mi navaril za celý vandel. Čo? Ti nechutia? Strapačky majú čierne. Dal si veľa múky. Na budúce sa polepším. Je ti dlhá chvíľa, však? Nikdy som netušil, ako sa ten čas pomaly vlečie. No, ale ten nápad s tými strapačkami, ten bol dobrý. Však sa na mňa nehneváte. Nie, prečo? Ujo, každý vraví, že som loptoš. Možno aj si. V garáži musíte mať kopec piesku. Piesku? A to prečo? Pre pštrosy. Aby mali kam pchať hlavy, keď pôjdu spať. Ináč nezaspia. Ak to nespí, ten umrie. Fíha, ty si ale múdry chlapec. Aj vy ste vraj múdri. A máte doma krásne. A to si kde počul? Môžem sa ísť pozrieť, ako to vyzerá, keď je doma krásne? No, Nebojte sa, vyzujem sa. tak poď. Prečo boli všetci králi bradatí? Neviem. Možno nemali na holiča. Aké sú to peniaze? To sú tremnícke toliare. Máte ich veľa? Tremnických zopár, lebo tie sú veľmi vzácne, vieš? Králi boli aj múdri? Ako ktorý? A museli byť aj inteligentní? Panovník ešte nemusí byť inteligent. Alebo naopak. Vy ste inteligent? Ja? No. Čo ja viem? Mama hovorila, že ste chorí. Že nič nerobíte, len sa ponevierate. Si hladný? Som. Chcete sa so mnou kamarátiť, Ujo? S tebou? Veď máš mamu. A svojich spolužiakov, nie? To áno. Ale vy ste chlap. Hovoril by som vám Brumteles. Chcete? Brumteles? To je taký smiešný pajac. Ale ja ho mám rád. Vyzerám ako pajac? To nie. Tak čo, chcete sa so mnou kamošiť? No, ako myslíš? Ujo, a ty ma budeš ako volať? Neviem. Si Fero? Imro. Míšo? Tak ako?
Konštantín. V škole ma volajú Štanci. Mrsko. Však Nie, prečo? musí si pre mňa vymyslieť tajné meno. Žmurko. To je meno pre kocúra. Tak Dancuľ. To je predsa televízna matoha. Keď som bol malý, menší ako ty, tak otec mi hovorieval Mojko. To preto, lebo som bol iba jeho. Vieš? Na, vezmi si. Mojko. Nikdy som nevedel pochopiť, že ma druhý volajú inak. Brumteles. Ja budem tvoj Mojko. Bude to naše tajomstvo. Dobre? Sedí. Budeš ešte? Nie. Brumteles, Áno. nepožičal by si mi na bicykel? A z čoho mi to vrátiš? No, potom Mujovi, čo chodí s mamou, vždy zostanú nejaké fľaše. Doma v prasiatku už mám 300 korún a... Ty počujú, že neskoro nemal by si ísť domov, mama sa bude hnevať. Prečo? Mama aj tak bude preč. Štefan, vitaj. Musím sa s tebou zhovárať. Stále sa Dobrý niečo večer, rozdiel. Ujo. Dobrý. Tak čau, Brumteles. Ahoj. Poď ďalej. Kým som bol na rokovaniach v Juhoslávii, tvoj nástupca poslal všetkých, ktorí prekročili 65. rok, do dôchodku. Aj Štefana. Zrejme si mu pred odchodom prikázal znížiť počet zamestnancov o príslušné percento. Nechcel si špiniť ruky. Generácie sa menia, tomu sa neubrániš. Aj ty si musel odísť. To je pravda. Aby som si trochu požil. Zdravých taký odchod zabíja. Prepáčte, súdruh riaditeľ, súdruhovia projektanti čakajú. Ako sa máte, súdruh námestník? Dobre. Vidím, že ste postúpili, Marduška. Piatok príď ku mne na karty, direktor. Vysvetlíš to Štefanovi. Dobre? Dovidenia, Marduška. Nie. V nejakom prípade. Odteraz sa budú hrávať šachy. Šachy môžeme hrať aj dvaja. Tretieho nepotrebujeme. Ale Štefán, na veci sa treba dívať triezvo. Neospravedlňuj ho. Ale choď, Štefán. Prosím ťa, neospravedlňuj ho. Áno? Viem, že je u vás. Povedala mi to. Prestaň. Mama neklame. Prestaň. Už som ti predsa hovoril, že tu nie je. Mami, prečo si tu tak dlho? Prišiel som po teba. Prosím ťa, sprav si poriadok. Prosím ťa, Konštantín, prestaň vystrájať. Mami, po domov. Magda, urob niečo. Konštantín, prosím ťa. Magda. Upokoj sa, Konštantín, prosím ťa. Mami, prosím ťa. No dobré, tak ja sa preoblečiem, rozlúčim a potom pôjdeme. Poď, vyspíš sa tu. Nie. Mama pôjde domov. Neodvrávaj. Ľudko, prosím ťa. Decko má počúvať. Chcem, aby ťa mal rád. Konštantín! Konštantín! Neblázni, takto tu nemôžeš vykrikovať. Zasraný jeden, prečo nespí? No a je po peknom večeri.
Prosím, dvorský. Brunteles. To som ja. Tvoj Mojko. To si ty, Mojko? A prečo nespíš? Veď je takmer polnoc. Stalo sa niečo? Svietil si. Vieš, je mi veľmi smutno. Mama je preč. Už ma neľúbi. Často bývaš sám doma, Mojko? Áno. Ale teraz ti už vždy zatelefonujem. A mama je kde? Má jedného uja a ten ma nechce. Ale prečo? Vložil som mu do topánky kvargľu, keď bol u nás prvý raz a on si ju obul. Môžem prísť k tebe spať? A čo by si pomyslela mama, keby ťa nenašla? Ha? Zľakla by sa, že som sa stratil, alebo že ma uniesli. Ale ráno by som sa zasa našiel a potom by ma vyboskávala. Lenže frajer by ma zdral. Chcú ma dať do ústavu. Ale to ťa iba strašia, Mojko. Nie, povedal to, keď našiel tie kvargle v topánkach. Povedal to. Ale ani predtým ma neľúbil. Ja si myslím, že sa mýliš. Počkaj, idem sa pozrieť. Kam? Idú, príďme o 12. čakať pred školu. Zajtra. Zedi, ahoj. Ahoj. Tak čo, je doma? Áno. Spí. Si na ňo primeká. Nekryj to, budíš ho. Na budúce mu dám pozadku. Je najvyšší čas sa s ním vážne porozprávať. Skús to radšej dobrým slovom. Dobrým slovom. Aby dostať... Ja viem. Zajtra sa s ním porozprávam sama. Ahoj, Mojko. Ahoj. Ahoj. Čo je? Čo si taký smutný? Dostal si guľu. A čo je? Mama sa za toho uja vydá a odídu na Kubu. Tak takú cestu by som prijala ja. Idú tam na rok. On je montér a mama je zdravotná sestrička. Bude tam robiť v nemocnici. Aspoň uvidíš tu sveta. Nikam nepôjdem. Prečo? Dnes ráno mi to povedala. Nechcú ma. Ľúbia iba seba. To ti neverím, to nie je pravda. Poď. A kam chceš ísť? To je tvoja vec. Moja vec. Tak mi ukáž žiackú knižku. To je výborné, Mojko. Si chlapík. Tak poď, ideme. Kam? Uvidíš. Tak, nech sa páči. Máte šťastie, súdruh námestník. Práve včera som ich dostal.
keď sa to poskladá, vojde aj do Trabanta. To je krásny darček pre vnúčika. To je pre mňa. Pre vás? Áno, lekár prikázal. Ale bol by som veľmi rád, keby ste mali ešte jeden pre vnúčika. Vy chcete 2? Áno. Určite sa ešte jeden nájde. Tu, pre vnúčika. No. Neviem, ale pozriem sa. Grunteles. Ja som tvoj vnúčik? Nech sa páči. Tu je bicykel pre vnúčika. Tak poď. No poď. Zober si ho. Strácam na vás, súdruh námestník, strácam na vás. Čo sa dá robiť? Tu je bloček. Narovnaj sa. Tak. Teraz sa otočíme. Tak, pomaly. A kam ho dáme na noc? To už je tvoja vec. Požičaš mi ho aj domov? Samozrejme. Zamkneš si ho pekne do pivnice. Alebo nemáte pivnicu? Mama by si pomyslela, že som ho ukradol. Tak jej povieš, že som ti ho kúpil. Alebo sa za mňa hanbíš? Povieš, že si starý blázon. Ale veď... Pozor! Mojko, pomaly! Výborne, len pomaly! Počuješ ma? Daj si pozor! Stáva sa, že odrazu ako brázda nízkeho tlaku sponad studených morí prídu tie najsmutnejšie chvíle života. No ale potom sa zasa vietor obráti a nastanú opäť krásne dni. 50 rokov som statočne pracoval. Jednoducho neviem hľadieť. Privítneš si. Raz to muselo prísť. Ja len toľko, že ešte nie som súci do šrotu. Grunteles, pozri! Riadím iba jednou rukou. Aha. Daj si pozor, aby sa ti niečo nestalo. Napísal som direktorovi list, že chce mi zavartáša, keď už nie som súci, na vrátnicu. 14 dní som nedostal odpoveď. Mojko, nevravel som ti. Stalo sa ti niečo? Čo to robíš, Mojko? Ublížil si si? No vidíš. Mama ma nedrhne. Je to zdravé. Nie som dláška. Koľko razy si spadol z bicykla? Asi 6. No, vidíš. Mama by mi dala, keby si sa vrátil domov taký špinavý. Mama nevie, že som s tebou. A kde si myslíš, že si? Na školskom výlete. Nemôžem sa domov vrátiť čistý. No, tak tento raz jej povieš, kde si bol. Radšej nie. A prečo nie, Mojko? A čo, ak by som k tebe už nikdy nesmel? Chce, aby som sa kamarátil s jej frajerom. Mojko, prosím ťa, povedz Nikdy. mame. Keď pôjdem domov, tak sa umažem. Lebo čistého ma zderie, že som bol bohvie kde. Dali ste sa na maškrty, súdruh námestník? Na turistiku, dobrý deň. Ideme na výlet. S Konštantínom. Pochválil sa vám? Nemyslíte, že si ľudia nevšímajú, ako ste sa ujali toho chlapca? Niekomu sa to nevidí však. Viete, akí sú ľudia. Najbližšie, keď ho niekam zoberiete, aspoň ho vypýtajte. Ja som sa o to pokúšal už 2 razy, ale jeho matka nikdy nebola doma. Prosím vás, aká je to žena? Ako vy? Dlho bola sama. A mohol by som s ňou hovoriť? Kvôli chlapcovi? Nechajte to na mňa. Ja to vybavím. Oho, na
V lese nezjab, Mojko. Vyplašíš zvera vtáky. Dobre, alebo rozkopnúť? Ja ti dám rozkopnúť. Inteligentný človek do hub nekope, veď to je hlivá ústricovitá, to je výborná huba. My sme inteligenti? Istéže. A ja som? No? Ja nie som. Ale môžeš byť. Radšej by som chcel byť automechanikom. Aha, zase som našiel. Aj tie sú dobré? Ukáž? Ale Mojko, veď to je dubák. A hneď dva. Ty máš ale šťastie. Kto ťa naučil hubovať? Hubárčiť. Ujo Štefan. A prečo nešiel s nami? Má starosti. Ale sľúbil, že zajtra určite príde na šachy. A vieš, že existujú kandidáti vied, ktorí nepoznajú ani masliaka? Trúby rohovia. Ty vieš všetko. Ale čo by? Čo nevieš? Čo neviem? Napríklad, prečo som tvoj kamarát? Lebo šráci sú sprostí. A dospeláci nemajú čas na človeka. Podľa ktorí dospeláci majú toľko času, že sú radi, že ich niekto vezme na výlet. Daj sem tú palicu. Tak. Tu máš. Tak čo, chutí? Tak, čo ti ukážem na budúce? Kormorány. Učiteľka vravela, že sú u nás veľmi vzácne. To sú, len či sa všetci už od nás neodsťahovali. Škoda. Poznal som dobre ich ostrovy. Ja neviem, či už ich nerozrili buldozery. Aj v tomto potoku sme ako chlapci chytávali raky. A potom sme si ich piekli v pahrebe. To ti bola maškrta. Kde sú? Vymreli. Ľudia vymysleli chemické postreky. Vymreli? No? Kde ste, klepetáče? Len si daj pozor. Kde ste? Nech choď do vody, Mojko. Poď von. Bráčik, klepetáčik. Voda je studená, prechladneš. Brak, chodí naopak. Brak, Mojko, brak, máme ešte dlhú naopak. cestu na bicykloch. No, chytro. Poď. Ty. A pahrebu nezahasíme? Ty? Ja. Môžem? Prejdi ďalej. O chvíľu príde Štefan. Dúfam, že sa už konečne pomeríte. Nepríde. Ako to, že nepríde? Štefan už nikdy nepríde. Kedy? Na poludnie. Doma? Na ulici. Niekoľko krokov od brány závodu.
Chcel ma navštíviť, ale sekretárka ma zatajila a nový vrátnik ho nevpustil dnu. Vyhodil ho. Iba potom som sa dozvedel, že si podal žiadosť. Chcel robiť nočného vartáša. A sekretárka mi nič... Prestaň. Prosím ťa, odíď a chce byť sám. Ja za to nemôžem. Naozaj. Choď. Dám nič, len vandali vypúšťajú pneumatiky. A ty si malý vandal. Nechcem! Prestaň! Nechaj ho! Stačilo! Zasran jeden. Prosím ťa. Ale si ho vychovala. Ja sa ti čudujem. Prečo si to urobil? Fagan mizerný. Niečo som sa ťa pýtala. Konštantín. Nemám ho rád. Už ani teba. Ak budeš aj naďalej takýto priečný, aj ja ťa prestanem mať rada. Kým sa vrátim, upraceš si izbu. Poďme. Chodte. Zomrie? Ale prosím ťa. Prosím ťa, čo tu robíš? Choď domov.
Tieto krásne nové tepláky nos iba po dome. Futbal môžeš hrať aj v tých starých. Na čo ti je táto handrová obluda? Chlapci sa ti budú smiať. Už si veľký. Synček môj, nesmieš byť takýto. Nemôžeš. Ja ťa naozaj veľmi ľúbim, ale život je taký všelijaký. Ty ešte nemôžeš chápať, aký je komplikovaný a čo je to túžba po šťastí. Kúp mi listový papier a veľa známok. Stačí, ak mi napíšeš raz do mesiaca. Mám si s kým písať. Hneváš sa na mňa však. Ja viem. Som ti toľko dlžná. Ale všetko to napravíme. Len čo sa vrátime, začneme zasa žiť. Len keby si skúsil u Jarutka tvojho budúceho ocka mať aspoň trochu rád. Kam ideš? Hneď sa vrátim. O chvíľu ti ide vlak. Konštantín, počkaj, ja som chcela... Ďalej. Dobrý deň. To som ja. Prišla som vás pozrieť. Dobrý deň. Dobrý deň. Viete, pán sused, koľký vás chceli prísť navštíviť? Ale ja som povedala nie. Človeka, čo mal ešte pred pár dňami smrť na jazyku, neslobodno vzrušovať. Prepáčte, ja som to tak nemyslela. Všetci v našom dome hovoria, že už je s vami amen. Ďakujem vám, pani susedka. Ďakujem vám za všetko. Aby som nezabudla. Priniesla som vám poštu. Ďakujem vám. Nech sa páči. Mala som s ňou starosti. Zabudli ste mi nechať kľúčik od schránky, ale už som sa ju naučila vyberať štrikovacou ihlicou. Starám sa vám o byt, pán sused. Poumývala som okná, všade máte čisto. Všetko je v najlepšom. Píšem ti už 3. list, Brunteles. A ty stále nič. Kde si tak dlho? Povedz. Každý deň čakám, že sa tu zjavíš. Zradil si ma? Alebo už nežiješ? Stále na teba myslím. Kde si? Čakám a čakám. Mojko môj. Mojko. Ušiel som zubatej. Takto tu o mne všetci vravia. Ešte týždeň, 2 si porežím. Budem ti písať 2 razy denne. Napíšem aj tvojej mame na Kubu, či by si zatiaľ, kým sa vráti, nemohol bývať u mňa. Mojko! Mojko! Brunteles! Brunteles! Sem. Brunteles môj!
Musím ísť. Neudeš mi? Musím požiadať o dovolenie. Počkáš ma? Pravda, že? Jeho matka nám už písala. Zásadne nesúhlasí s vašim návrhom. Mohlo by to narušiť chlapcov vzťah k jej novému manželovi. A čo mi radíte? Nie ste Konštantínovi ani len vzdialený príbuzný. Vlastne by som nemala pripustiť, aby ste sa stretávali. Ale chlapec na mne lipne. A vybral si ma sám. Viem. Aj náš psychológ je presvedčený, že obmedzenie styku s vami by mohlo Konštantínovej psychike veľmi uškodiť. Je na vás príliš fixovaný. Mohlo by to ohroziť vývoj jeho osobnosti. Mám tomu rozumieť, že... Áno. Ďakujem vám. Mama mi ani len pohľadnicu nenapísala. Má tam istotne veľa práce. Ale ona ti určite napíše. Uvidíš. A ty? Kedy zasa prídeš? O týždeň, ak srdiečko dovolí. Budem ti držať palce, Brumteles. Neboj sa. Vydržím. Kým budeš dospelý. A potom si môžu všetci trhnúť nohou. A založiť si ju za ucho. Teraz tu musíš ostať. Ale ja ťa budem navštevovať. Aby si nebol sám. Dobre? Ale ani ty, Brumteles. Ani ja.